Potom sa ešte podarilo získať aj reakciu Andreja Danka a predpokladám, že Hospodárske noviny, respektíve Pluska, ktorá získala to jeho vyjadrenie, tak neprekladala to, čo povedal a dala to tak, jak je. Šéf parlamentu a predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko urobil zásadný krok, vypovedal koaličnú zmluvu, k svojmu prekvapujúcemu ťahu sa vyjadril v krátkom rozhovore pre portál Pluska.sk. Na otázku, prečo vypovedal koaličnú zmluvu, odpovedal, že sa rozhodol a Robert Fico vie, čo má robiť. Mňa nebude on dráždiť. Nahnevali ma a nebudem viac toto akceptovať. Fakt to dali v pôvodnom znení bez titulkov. Jediné, čo k tomu vyhlásil, je, že sú veci, ktoré sa nedajú povedať. Je toho strašne veľa. Pôjdem na doraz. Aj keby som nemal byť v politike. Celkovo platí, že Danko bol v rozhovore veľmi stručný a odpovedal skôr v náznakoch. Jeho odpovede boli zriedka dlhšie ako jedna veta. Danko vypovedal teda koaličnú zmluvu z dôvodu absolútnej nevyhnutnosti prenastavenia pravidel v koalícii, novej úpravy pomerov a vzťahov. Šéf národniarov taktiež požaduje stanovenie absolútne nových priorít, ktoré sa budú premietať v rámci procesu zostavenia nového rozpočtu s cieľom obnovy dôvery medzi koaličnými partnermi, ako aj dôvery verejnosti ku koalícii. Po tomto ťahu odprisahám, že už mu nebude veriť nikto nič.